Dcerská spoločnosť firmy Boker, argentínska, väčšinou sa, alebo je označená Boker Tree Brand Arbolito. Vyrába veľmi pekné nože. Chcel by som ukázať tento model so značením El Hero, v preklade hrdina. Je to v španielčine, nakoľko tá firma sa nachádza v Argentíne. Je to veľmi zaujímavý nožíček. Neviem, kde by som ho zaradil. Výrobcovia ho zaraďujú medzi outdoorové, univerzálne nožíky. Má veľmi dobrú oceľ, N695. Táto oceľ je jedna z najlepších konvenčne vyrábaných nerez oceľí s vysokým obsahom legujúcich prvkov. Vyrábajú nemecká firma Bohler. To je veľmi populárna u loveckých nožov. Ale v podstate ju dávajú na takéto outdoorové. Sú tu 4 drážky, jedna na palec a 3 tuto do dlane, z vrchu, z konca a zo spodku. Na pohľad to vyzerá, že budú nejako vadiť pri dlhšej práci, ale myslím si, že to nevadí. A ten uchop je perfektný, v tej ruke drží parádne na to, aké má malé rozmery. Ja mám dosť veľkú ruku, tak človek má veľmi dobrý pocit a nebojí sa do toho noža aj oprieť. Ešte ohľadne nejakých tých mier, celková dĺžka noža je 17 cm, dĺžka ocele 7,5 cm. Váha, nakoľko je to full tank, je trošku ťažšia, 133 gramov. Tá ručka nie je úplne zalicovaná s vrchom, ale je zapustená, čo človeku zase vodí dojem, že by to mohlo vadiť a tlačiť na ruku, ale v tejto pozícii sa mi veľmi komfortne drží. Šrienky sú vyrobené z dreva Guayacán, je to ebenové drevo. Ešte taká delikatiska, na týchto nožoch sú použité mozaikové nity, ktoré dávajú ako takú špecialitku väčšinou custom nože, keď sa robia. Nože vyrábané na mieru nejakým nožiarom. To je veľmi dobré očko na parakord. Tento nožík by sa dal použiť ako survival, nie dosť pevný. Ešte k tej oceli z vrchu má tak 4 mm, čiže dajú sa s tým robiť aj ťažšie veci. Keď si človek povie, že je to taký malý nožíček, ale znesie veľa. Táto časť by sa dala teoreticky použiť aj na nejaké núdzové rozbitie nejakého skla. Tento nožík sa mi páči hlavne preto, nevyzerá ako moderné nože, čo sa teraz vyrábajú, až do takých futuristických záležitostí niekedy zachádzajú, že sa to už podobá viacej na UFO ako na nôž. Tento nôž si drží určité nejaký tradičný tvar, pritom s nejakou modernizáciou, chcel doniesť nejaké dizajnové novinky. Tento nôž konkrétne navrhol pán Peter Farkas. Celkom sa mu aj podaril, aj keď na môj vkus možno tento vrch by som vynechal a trošku na výšku znížil, aby to išlo viacej do toho bushcraftu, ale to som možno zaťažený na bushcraftové nože, tak preto sa mi to také zdá, ale vraj má to tam význam, ten výčlenok hore. Parádne to drží.
púzdro horizontálne, čo je tiež paráda. Môžete to nosiť trebárs niekde do roboty a počatami nikto to nevidí. Kvalitná koža, kvalitné zapínanie, odhadujem to tak na 3 mm koža. Teoreticky by sa tu dalo dať nejaká karabínka, aby sa to dalo nosiť aj vertikálne. Trošku behalo asi, ale toto púzdro je určené na horizontálne nosenie. Ukážem na videjku od výroby. Tento nôž prišiel ostrý, takže holil, takže paráda. Vravím, skoro mu nemám čo vytknúť. Trošku sa mi to podobá na nože Kena Aniona, krížené nejakým starým tradičným tyrolákom. Ale ten tvar je úplná nádhera. Ako to spravili, ešte k tej cene by som chcel. Všetky nože v podstate, keď tam uvidíte tento stromček a názov Boker Arbolito, to je tá argentínska divízia, sú trošku ťažšie. Tento vyšiel okolo 100 € aj s poštovným. Na niektorých stránkach som ho videl od tých 86 do tých 96 v podstate. Ako kde, tak človek si povie, že za tú cenu, keď si trošku priplatí, môže mať väčšieho Falknivena, ale Falkniven je taká už pomaly, aj keď je to dobrý nož, samozrejme taká gíčová záležitosť, že to má každý druhý. A tieto nože sa nevyrábajú tak masovo, preto možno aj tak tá cena, a konkrétne aj tieto menšie sa asi menej predávajú, čiže by sa mohli stať zberateľsky hodnotnými nožmi po nejakej určitej dobe. 100-eurový nôž El Hero, každodenný hrdina. O tomto noži asi platí to porekadlo, že aj s malým gašparkom sa dá zahrať veľké divadlo. Perfektne drží a čím ďalej, tým viac sa mi páči. Aj keď na začiatku som mal určité výhrady k tomu dizajnu, ale v skutočnosti, keď som ho videl na fotkách a potom keď prišiel poštou, tak v skutočnosti vyzerá oveľa krajšie, trebárs ako neviem, ako to bude vidieť na kamere alebo na fotkách. Ale už dávno som nevidel takého krásneho malého prcka, ešte full tangového a s horizontálnym púzdrom. Ešte je tu veľkostne porovnaný s Morov 2000, čo veľa ľudí pozná, tak aby si vedeli predstaviť, aký je to krpec. Som to dal. A keby som porovnal len tie ostria, tak je to dosť markantný rozdiel. Takže ešte ukážem, aký je ostrý od výroby. Holý. Dá sa to nosiť na boku alebo zadu.